Rok 2009 nazývame aj volebný. Mali sme prezidentské voľby, voľby do Európskeho parlamentu a do tretice voľby do vyšších územných celkov sa uskutočnia 14. novembra. Budeme v nich voliť svojich zástupcov do zastupiteľstva Bratislavského samosprávneho kraja a aj jeho predsedu, čiže bratislavského župana. Zoznamy kandidátov sa dozvieme v októbri. Vy sa teraz dozviete všetko, čo potrebuje vedieť volič a obyvateľ Karlovej Vsi. Ako budú prebiehať tieto voľby? Tak voľby sú naplánované na 2 dní a preto hovorím na 2 dní, pretože je vysoký predpoklad, že tieto voľby sa budú konať v 2 termínoch. Prvým volebným dňom je sobota 14. novembra, druhým volebným dňom je ďalšia sobota 28. novembra, pričom druhé kolo bude prichádzať do úvahy iba vtedy, ak by v prvom kole nebol zvolený predseda vyššieho územného celku, čo je dosť vysoký predpoklad vidiac výsledky minulých volieb do vyšších územných celkov. Presné informácie o voľbách nájdu občania Karlovej Vsi vo svojich poštových schránkach. Každý volič má právo vedieť, ktorého predsedu, respektíve ktorého poslanca zastupiteľstva môže voliť. Táto informácia chodí do schránok, ako tomu bolo aj v prípade prezidentských volieb, respektíve volieb do Európskeho parlamentu. Volič priamo v volebnej miestnosti bude mať teda 2 hlasovacie lístky. Na jednom zakružkuje meno kandidáta na predsedu, ktorého volí. Na druhom hlasovacom lístku zakružkuje jednotlivých poslancov. Chcem uviesť, že maximálne 4 poslancov môže na hlasovacom lístku zakružkovať. Z Karlovej Vsi budú do zastupiteľstva Bratislavského samosprávneho kraja zvolení 4 poslanci. Špecifikom týchto volieb je, že sa nevydávajú voličské preukazy, lebo občania budú voliť výlučne vo svojom volebnom okrsku. Ako som povedal, každý volič môže voliť 4 poslancov, najviac 4 poslancov, pretože ak by volil viacerých, tak jeho hlasovací lístok bol neplatný. Môže samozrejme voliť menej. Na druhej strane Karlová Ves je súčasťou volebného obvodu, do ktorého okrem Karlovej Vsi patrí Devín a Devínska Nová Ves. To znamená, občania Devína, Devínskej Novej Vsi a Karlovej Vsi budú týchto poslancov a tohto predsedu voliť. Bude zriadených 27 volebných miestností, 27 okrskových komisí, ktoré budú presne na tých istých miestach, ako občania v Karlovej Vsi volili. Čiže presne tie isté miesta, ale dôjde to aj vo forme oznámenia do schránky každému voličovi. Zopakujme si ešte raz základné informácie. Prvé kolo je naplánované na 14. novembra od 7 hodiny ráno do 22 hodiny večer. Druhé kolo je naplánované o 2 týždne následne. Tie miesta sú Cirkevná základná škola Karloveská 32, Základná škola Karloveská 61, Spojená škola Tilgnerová, Gymnázium Ladislava Sáru, Základná umelecká škola Kresánka a na dlhých dieloch je to Majerníkova 60 a Majerníkova 62. Predchádzajúce voľby do vyšších územných celkov sa vyznačovali nízkou účasťou voličov. Je pravda, že voľby do vyššieho územného celku, tzv. Župné voľby, nemajú občanov až takú odozvu, nie je o ne taký záujem, ale ako sme videli na prezidentských voľbách, ale aj na voľbách do Európskeho parlamentu, práve Karlovečania patrili z jednotlivých mestských častí k tým voličom, ktorí prejavili svoje právo, ktorí sa na voľbách zúčastnili. Takže nám zostáva len dúfať, že účasť bude dobrá a že budeme spomedzi mestských častí v Bratislave na tých popredných miestach z hľadiska účasti.